Zdravím všetkých priaznicov YouTube kanálu aosforex.com. Moje meno je Braňo a rád by som vám ukázal výsledky dnešného obchodovania. Dneska je 5.2.2025 a som na cestách a preto vám ukážem iba jeden účet, klasický 1000 eurový. Dneska sa tam uskutočnilo opäť 4 seanse, momentálne beží ešte 5. Je tam ešte jeden obchod, ktorý momentálne je tiež na tom dobre, je zisku, dalo by sa to vziať, ale necháme to bežať. Takže k dnešnému dňu zrealizovaných 40 obchodov, celkový výnos zhruba 12 eur, opäť jednodňový výnos 1,13%. Takže dá sa povedať, že držíme taký štandard. Dneska sa ten trh výrazne inak hýbal a správal ako včera. Po predchodzích 2 dňoch je kľud, napriek tomu systém vykázal primeranú výkonnosť, z čoho máme samozrejme radosť, pretože je samozrejme výborné, ak systém vykazuje určitú konzistenciu pri dokazovaní výsledkov. Ako som spomínal, som na cestách, takže nemám úplne priamy prístup k počítaču, z ktorého robím bežne videá, tak sa vám za to ospravedlňujem, ale takto to proste v živote chodí. Najbližších pár dní nebudem doma, takže tie videá budú trošičku iné. Takže ešte raz ďakujem vám veľmi pekne za pozrietie nášho videa. Teším sa na ďalšie stretnutie.